Nazdar podnikavci, další Podnikatel Talk jsou tady a dneska tady máme hosta Maxe Duška, což je člověk, který se věnuje freelancingu už díl než rok, a to v oblasti copywritingu a Facebook marketingu. Max je zároveň první člověk, první host, kterýho jsme dostali na doporučení, takže já sám ho moc neznám a budu ho tady poznávat. Poznáme ho společně. Jdeme na to. Maxi, dneska se hodně povídá o tom, chci být freelancerem, chci podnikat na volné noze a tak dál. Jak ses k tomu dostal? Dostal som sa asi takou netradičnou cestou k tomu. Vlastne vedel som asi od nejakých 15-16 rokov, že by som chcel byť podnikateľom, keďže otec podniká, mama podniká, brácho je manažér. Nevedel som ako, ale išiel som študovať dobre na podnikateľskú školu a prelom bol vlastne, keď som odišiel som na Erasmus. Ale ten prelom tam nastal taký, že väčšine mojich kamarátov proste prišli financie, nejaký druhý mesiac na Erasme a ja som si povedal, že ja chcem byť ten prvý, ktorý si práve ušetrí tie peniaze, že prinesie si tie financie ešte z toho Erasmu. A začalo to asi tak, že som začal uvažovať, čo mám, akú schopnosť, ktorú by som mohol, povedzme, že vymieňať za peniaze s firmami. A jednoducho som si povedal, že vždy ma bavilo písanie a videl som tam perspektívu. A chcel som samozrejme robiť niečo, čo ma baví, takže som začal písať, to bolo asi pred rokom v marci. A asi tak nějak jsem se dostal k freelancingu. Ještě když se vrátíme zpátky, to, co jsi řekl, že jsi chtěl podnikat, proč, co to pro tebe to podnikání znamená? Nebo? V poslednej, neviem, či by som to povedal už pred tými pár rokmi, keď som mal 15, ale v poslednej dobe to je pre mňa sebarealizácia a tvorba niečoho. Nie vždy si myslím, že idem do niečoho konkrétneho, ale viem, že tam je ten výsledok. Super. Že tam nejaký bude, čo to bude, snažím sa, aby to bolo čo najlepšie a asi to je pre mňa podnikanie. Super. Fajn, takže je ti 15 let, malej Max, takový špunt a začíná psát vlastně texty, za kterých chce peníze. Jak se na to tvářili ti klienti? Vieš čo, ja som ako keby, tak poviem, že profi, začal písať pred rokom na tom Erasme. Keď som mal 15, tak som zistil, že ma to baví, na strednej škole ma učitelia chválili, ale samozrejme to nie je žiadny predpoklad toho, že freelancing bude dobrý. Ale zistil som to tak, že som si asi zohnal prvého klienta. Že myslím si, že... To bylo někdy v 15, nebo? Nie, to bylo právě před rokom. Keď som mal nejakého takého serióznejšieho klienta a som prišiel na to proste, že fakt je mi niekto ochotný zaplatiť za to, čo robím a vtedy som si povedal, OK, toto chcem robiť. Bolo to, práve vtedy začala taká tá prvá sebarealizácia. Takže... Jaký byl takový ten první pocit, jako, nebo jak z toho klienta si získal, jak ho sehnal? Oslovil jsi ho, nebo on na tebe nějak narazil? Áno, oslovil som. Ja si myslím, že ten, kto chce začať s freelancingom, tak by mal byť strašne praktický. Strašne praktický človek, proste žiadna romantika okolo toho. Čo som spravil je fakt, ako sadol som si za počítač, navštívil som weby firiem, navštívil som všelijaké freelancingové portály, našiel som človeka, ktorý by hľadal takého, ako som ja, proste junior v obore, nemá obrovský budget a chce proste presne tie znalosti technologické, ktoré som mal v tej chvíli ja. A čo som spravil, že som ho oslovil, povedal som mu, že som tu, som ochotný proste niečo pre neho pripraviť, nemusí mi za to zaplatiť a keď sa mu to bude páčiť, tak sa to zaplatí a rozšírime spoluprácu. Takže asi tak bol nejaký prvý môj klient. A to som zvládol proste za 2 dní asi. Že keď som sa naozaj k tomu vynútil, tak to išlo vlastne rýchlo. Byl jsi nervózní jako při té první zakázce? Jako věřil jsi? Důvěřoval jsi? Úplne som si neveril a práve preto som do toho investoval veľa času, do tej tvorby. Ale ja si myslím, že skôr som si neveril v tej komunikácii. Nevedel som vtedy, ako rozmýšľali majitelia tých firiem, to bol majiteľ webdesignovej firmy. A nevedel som používať ten žargón, alebo čo môžem povedať v tej mailovej komunikácii, čo nie. Lebo sranda vlastne je v tom, že ja ako freelancer väčšinu svojich klientov fyzicky nepoznám. Už teraz možno áno, lebo už sú to väčšie zakázky, ale tohto človeka som ešte v živote fyzicky nestretol. A takže vlastně, když jsi do toho skákal, tak to nebylo takový to, že jsi už 100% věděl, že jsi v tom dobrý. Naopak, tak si nějak jako si říkal, zkusím to, skočil do toho po hlavě a ta zakázka dopadla jak ta první? Tá zakázka dopadla dobre, s tým človekom spolupracujem doteraz. A ako nebyl som si istý, že som v tom dobrý, ale myslím si, že keď človek nevyskúša, tak to nezistí a ja som bol fakt zvedavý. Ja som bol zvedavý, či viem ustať ten malý tlak toho, že fakt už obchodujem alebo podnikám. A vyšlo to dobre proste.
Super. Hodně podnikatelů na začátku má tu představu, že musí být dokonalý logo, dokonalou prezentaci, marketing a tak dál. Jak vypadaly tvoje začátky? Byl jsi opravdu, všechno jsi měl vychytaný, nebo? Nie, vôbec. A ja doteraz nemám veľa vecí vychytaných. Je to pretože jednak pretože stále študujem a pracujem, takže nemám čas úplne vychytávať proste perfektné veci. Nie som úplne zástanca už nie perfekcionizmu. Myslím si, že to je občas aj na škodu. A som veľmi praktický. Ako príklad dám moje prvé portfólio, to bol proste PDF dokument, kde som si spravil z fotobanky, som si zobral fotky, proste dal tam svoje ceny a keď som to ľuďom posielal a bolo to na kolene urobené, tak ale boli z toho nadšení. Že málo ktorý freelancer proste urobí to, že si dá tú robotu fakt dokopy, dá to do nejakého dokumentu, poskytne to tomu človeku a šetrí to čas, peniaze a uľahčuje výber. Takže dosť mi to pomohlo. Všetko na kolene proste. Byly nějaký negativní reakce? Potkal se s něčím takovým tam? Negatívne reakcie vo všeobecnosti ako na začátku. Na začátku? Ať už od klientů, nebo třeba od tvýho okolí, kamarádi, nebo tak. Negatívne reakcie možno boli na niektoré konkrétne články, vzhľadom k tomu, že som ešte nemal takú expertízu v tom, ale našťastie to boli veľmi dobrí ľudia. Myslím si, že ľudia, ktorí chcú podnikať, si nemusia vždy hovoriť, že to okolie je zlé, že tí klienti sa budú zle správať. Myslím si, že od natúry ľudia chcú pomáhať ľuďom. A ja som s tým rátal proste. A ja som sa vždy pýtal na feedback. Vždy som sa spýtal, OK, vadí vám to, nesedí vám to, prečo? A vždy mi to tí ľudia ochotne povedali a spracoval som to, už to bolo dobré. Takže úplne negatívne reakcie nie zo strany klientov, a ak aj boli, tak sme sa väčšinou pekne dohodli a zo strany môjho okolia myslím si, že podpora, ale úplne nechápu tú moju vášeň, podľa mňa. Nechápu. Niektorí úplne nechápu tú vášeň. Jsi z rodiny podnikatelů, nebo ne? Takhle. Z rodiny podnikateľov? To si vlastne říkal. Dalo by sa povedať, že som. Lebo otec a mama podniká, máme rodinnú firmu a to je taká zaujímavosť, že kedysi som ešte chcel viesť tú rodinnú firmu, ale teraz už mám skôr víziu, že robiť si niečo na svojom písečku, ako keby sa dá povedať. A hlavne to podnikanie pred 20 rokmi alebo 30 rokmi a teraz je úplne iné. Úplne iné možnosti a keď si to tak zoberiem, tak ja som taký online podnikateľ. Že proste, alebo freelanceri sú online podnikateľi a mi to príde. A když jsi právě mladý člověk, tak myslíš si, že dneska fakt může začít podnikat každý bez takového toho rizika a tak podobně? Ja si myslím, že určite. Akurát som sa pred pár týždňami s jedným známym o tom bavil, že dnes môžeme naštartovať kariéru v priebehu 24 hodín, v priebehu jedného dňa. Ja som svoju kariéru, moja kariéra, začiatok mojej kariéry bolo moje rozhodnutie, že teraz prišiel ten deň, kedy ja si zadnem za počítač a nájdem si prvého klienta. A to si myslím, že nie je umenie a nedokážem to len ja, ale dokáže to XY ďalších ľudí. Co peníze na začátek podnikání? Ja som investoval takto pre freelancerov poviem, lebo pre firmy to bude asi iné. Čo sa týka freelancerov, tak ja si myslím, že jediná vec, ktorú vám nikto nikdy nemôže zobrať, je určite znalosti. Proste z hlavy vám to nedokáže nikto zobrať a preto ja som veľkým zástancom toho, že treba investovať do vzdelania, workshopov, školení a takýchto vecí a hlavne sa potom nezabudnúť samozdelávať doma. Lebo tieto veci mi potom nikto nezobere, tú expertízu a tie skúsenosti. A ty si ještě říkal, že vlastně studuješ podnikatelku? Áno. A to ti něco dává, nebo spíše ta praxe venku? To je super otázka, to je veľmi dobrá otázka, lebo ja to riešim akurát teraz v mojom živote, lebo končím bakalára a rozmýšľam teraz, čo ďalej. A ako náhle som sa paradoxne zahlbil do tej praxe, tak ma aj tá škola začala baviť trochu viac. Pretože som zvedavý, pretože sa pýtam. A ten človek, keď fakt nejde do školy zvedavý, tak mu dá aj málo. Ale to je proste také pravidlo. Proste. Keď je nulová zvedavosť, sú nulové znalosti. Super. Maxi, děkuji za rozhovor. A ještě tě poprosím o nějakou závěrečnou myšlenku, kterou bys předal lidem, kteří o podnikání uvažují nebo jsou na jeho začátku. Je to tvoje. Aby som to zhrnul veľmi jednoducho, tak ja mám také zásadné freelancerské pravidlo, že verím, že keď do niečoho investujem čas, energiu a prácu, tak sa mi to vždy vráti. Nemusí sa to vrátiť hneď, nemusí sa to vrátiť za týždeň, ale verím, že keď ľudia, ktorí chcú začať podnikať, tak do toho proste zapracujú, tak sa to určite vráti. Takže asi to je nejaká moja rada alebo nejaké také motto, čím by sa mohli mladí freelanceri riadiť. Super, podnikavci, doufám, že se vám dnešní rozhovor líbil a podnikněte to. Sdílejte, lajkujte, šerujte, cokoliv. Čau.